Hrnka. Jeho druhý presný zásah v play-off, celkovo už štvrtý bod, hráč, ktorý sa produktívne zdvihol na konci sezóny a so začiatkom play-off. Berie na ľavú stranu, strela, ktorá končí v sieti. Liptovský Mikuláš vedie už 3-1, presadil sa Egle krásnou strelou švihom do ľavého horného rohu za chrbtom brankára Kapského. Skovaná strela poza obrancu Hajna. Liptovský Mikuláš po nej vyhráva už 3-1.